Dobrý deň, ako vám pomôžem? Dobrý. Kde je pán doktor? Dnes neordinuje? Ale áno. Aha. Dobre, myslel som, že má zatvorené, keď sa tu hráš. Ja sa nehrám, ja tu pracujem. Som jeho sestrička. Sadnite si, hneď vás ohlásim. Tatušo, pán doktor, máte tu pacienta. Pán Horák, dobrý deň. Dobrý. Nech sa páči. Poďte ďalej. Ďakujem. Ďakujem, sestrička. Nepotrebujete odo mňa niečo? Pán doktor, nevyrušujte ma. Mám ešte kopu práce. Prepáčte.